Nehovoria po slovensky. Ako keby ste pri sexe niekoho. Teraz je to úplne iná doba. Ázia, Thajsko, Singapur a tam vycestovať. A všímať si, čo tam ide, ako tam tí ľudia žijú. V tejto dobe veľa mladých možno by chcelo podnikať alebo začať podnikať. Nemajú v sebe tú odvahu. Hlavne nezabúdať si robiť ten marketing, robiť si ho vo vlastnej réžii. Som si povedal, že keď chcem robiť to, čo ma baví, tak potrebujem ísť na vlastnú späť. Keď niekto povie, že vybudoval to sám, tak klame. Všetko je to o tých konexiách a o tom networkingu. A vždy viac hlav v kope, vždy ten tím je silnejší ako vy sám. Môžem? Ďakujem. Dnes sme v uliciach Bratislavy a o Slovensku sa hovorí, že je to chudobná krajina. Ale v Bratislave to nevždy tak vyzerá, preto dnes ideme do ulic hľadať úspešných ľudí a pýtať sa ich na to, ako to dokázali. A kto vie, možno sa niečo nové naučíme, inšpirujeme a hlavne sa inšpirujete aj vy so mnou. Poďme na to. Možno sme našli prvých ľudí, takže pred týmto hotelom väčšinou sa schádzajú dosť bohatí ľudia a jeden z nich vyzerá jak Manny, takže uvidíme. Dobrý deň. Prosím vás. Mali by ste minútku? No, tak ste to videli. Ten nemal záujem rozprávať a asi si myslel, že som bezďak alebo čo. Ale tak uvidíme, čo ďalej. Pardon. Prepáčte, mohol by ste sa opýtať? Alebo mali by ste čas na taký krátky rozhovor? Dobre. Nemáme. Čas. Takže nie je čas, strácať čas. Nie, ale tak tieto ich reakcie si budem pozerať a hľadať a analyzovať moje chyby. Je to ešte pre mňa stále nové, čerstvé. Uvidíme. Najmä vieš si to potom aj tak zhodnotiť, že budeš doma v kľude, No práve, slova, všetko zhodnotíš. práve. Však akože inak asi ako skúšaním to nezvládnem. Takže ideme ďalej. Nezastavujeme. Máme spoždenie. Hovoríte po slovensky? Práve približ nejaké skúsenosti, ktorí s tými ťažkými začiatkami prešli, či by ste tak minútku čas na krátky rozhovor. Viete čo, na toto ja nie som, Nie. ale držím palce, hej. Ďakujem. Takže nie. Nie, ďakujem. Lebo iba dneska začínam prvý deň a boli by ste prví, ktorý by som oslovil. Je fajn byť prvý, ale tentokrát to prenechám druhý. Dobre. A bez kamery? Dovi. Ale teraz som to už konečne povedal dobre. Čiže už som to konečne nedal až tak. Teraz išlo skôr o to, že títo ľudia, je dôležité pochopiť, že tu nie sme v Amerike. V Amerike už to je proste celé také showbiznisové, také komerčné. Všetci všetko natáčajú, všetko všade je. Tu sme ešte obzvlášť na Slovensku a v okolí sme takí uzavretí voči nejakým takýmto verejným veciam, však aj v Európe. V Európskej únii funguje úplne inak GDPR ako v Amerike. Takže musíme hľadať ďalej a možno začať oslovovať aj bežných ľudí. Pýtať sa ich, že či by mali čas na rozhovor krátky a či sú zamestnaní alebo podnikajú a zistíme niečo o nich, ak budú mať záujem. Nie? Za mňa úplne v pohode. Jo. Prečo Takže- si myslíš, že sú takíto? Prečo sú takíto, že nechcú? Áno. Fúha, myslím si, že tak neviem, ako by som ja reagoval. Keby príde, nechcú byť akože niekde, nechcú byť nejak verejne proste položený na internet, chápeš? Ale akože na ďalšej strane vieš, že keď zdieľaš svoju nejakú cestu, tak vieš pomôcť či už tomuto svetu, alebo aj ľuďmi, ktorí sú na začiatku. No však áno, ale nie každý je taký otvorený tomu, aby to urobil. Že proste podľa mňa sa boja len tej publicity. Chápeš, že na čo by mali. Čakaj, on povedal, že akože on na to není, vieš. A tak za tým sa dá chápať veľa vecí, ale asi proste nechce. Dobrý deň. Hovoríte po slovensky? No. Nehovoria po slovensky. Ja som si aj myslel, že to bude nejaký návštevník, typujem, že z Viedne alebo tak. Ale to je jedno. To, čo sme sa bavili aj tuto s Markom, s kameramanom, je to, že konzistencia je základ. Keď je človek konzistentný, tak až vtedy môže kráčať za tým svojim cieľom, kam chce ísť. Lebo veľa mladých ľudí má práve teraz ten problém, že oni majú sny, oni vidia to,
ten svet plný prepichu na sociálnych sieťach. A ja aj týmto projektom vlastne chcem dokumentovať takú moju cestu toho, že tiež je to nejaký výstup z mojej komfortnej zóny, tento projekt. Dneska to je prvý deň, sme v uliciach, tie prvé oslovenia boli fakt, že náročné, stresovo, ale ako teraz sa vraciam k tej konzistencii, ako už konzistentne viac a viac chodím za tými ľuďmi, tak už to začína byť viac a viac prirodzené pre mňa. A reálne až vtedy si uvedomíš, že akože nikomu na tom akože reálne nezáleží, že ak si myslíš, že by to mohla byť nejaká hanba, alebo že čo si pomyslia o tebe druhý VTF, na tom nezáleží, lebo oni si už ani teraz nepamätajú, že som za ním bol. Každý človek v tomto rýchlom svete rieši strašne veľa vecí okolo seba. Celý svet je taký rýchly a strašne veľa dát náš mozog musí príjmať a ja neverím tomu, že oni si ma vôbec pamätajú, ešte som za nimi bol pred hodinou. A že mi povedali nie, alebo tak proste každý ide ďalej a preto keď chcete niečo dosiahnuť a chcete dosiahnuť na ten svet, ktorý si akože predstavujete alebo manifestujete, základ je, aby ste začali robiť tie prvé kroky voči tomu. Ono to nepríde za vami, vy musíte ísť oproti a až vtedy, keď začnete kráčať voči tým snom, tak oni sa začnú približovať a možno kráčať vám naspäť oproti a tie príležitosti len treba využívať. Treba využívať to, že tento svet je taký konzumný, je to ako keby rýchla doba plná sociálnych sietí. Až vtedy, keď začnete kráčať napred a tvoriť a určite si nejakú cestu, nejakú tú stratégiu voči tým snom a tak to proste dosiahnete a to je to. Takže to je to, čo som tým chcel povedať a ideme ďalej. Zatiaľ mám za sebou, že 0 rozhovorov. To znamená, neviem, čiže 0 úspešných ľudí, alebo vyzerá možno ako žebrák a nechcú mi dať ani 5 minút alebo minútu. Ale to nevadí, ja viem, že to prelomím a uvidíme. Čo ti išlo hlavou, keď si išiel za prvým? Fúha, čo mi išlo hlavou, keď som išiel za prvým človekom? Asi iba ten text som si v hlave premietal, že čo poviem, nie? Že či to proste nepokomolím to slovo, či to bude dávať zmysel, lebo s tým akože celkom strugglujem teraz na začiatku, že to oslovenie hlavne tým sformulovať tú vetu tak, aby som to dobre predal a aby tí ľudia mali ten záujem so mnou prehovoriť a dať mi tú minútku, pár otázok. Takže asi som skôr išiel v hlave, som mal asi zameranie na ten text a to asi nie je dobré. Hej, to je práve že to, čo už som postupne sa snažil anulovať a ísť skôr taký freestyle. Za týchto pár interakcií, čo si zažil, čo si uvedomil, že čo si robil, aké chyby? Fúha. No tak určite prvá chyba bola to, že som sa až moc sústredil na ten úvodný text, na to oslovenie. Miesto toho, aby som tam išiel prirodzene, že predať sám seba, však je to môj projekt, tak by som mal vedieť, že do čoho s tým idem, za tým človekom, že čo od neho chcem. Takže to bola asi najväčšia chyba. A asi možno druhá chyba tiež na počiatku, že som zaváhal. A až teraz som si uvedomil, že jak toto povedal Michael Jordan, alebo ktorý, že, jak to povedal, že you miss all shots you don't take, alebo niečo také, že proste, že 100% pokusov netrafíte práve tých, ktoré neskúsite. Takže ideme strieľať, ideme to strieľať ďalej a uvidíme, kam nás to prinesie. A mal si doteraz nejaký plán? O koľko sa zmenil tvoj plán po týchto rozhovoroch, čo si začal? Či už stratégia, alebo jak budeš pristupovať k rozhovoru? Plán sa nezmenil, plán je stále rovnaký. Ale možno cesta k nemu je možno... Cesta k nemu je určite iná. Nechcem sa už opakovať, to je to, čo som hovoril. Nejdem sa sústrediť už na to oslovenie, skôr sa idem sústrediť na to, aby som tam prišiel prirodzene, sebavedomo, aby som mu povedal, že čo od neho chcem. Aby som proste mu dal otázky a ten plán je nasledovný, proste nadväzovať na jeho odpovede. Nesústrediť sa na nejaké proste zapísané otázky, skôr sa sústrediť na tú prirodzenú konverzáciu. Okay. Aký je tvoj dnešný cieľ? Môj dnešný cieľ je 10 rozhovorov. 10 pokusov alebo zmysluplný? Dobre, dajme, že môj cieľ dneska je 30 pokusov o ten rozhovor. Uvidíme a vyhodnotíme si, že koľko bude úspešných a koľko nie. Čas. Okay, thank you.
anglicky to nepôjde. Takže to je ten problém Bratislavy niekedy, že v tomto starom meste je veľa turistov, čo nevedia po slovensky. Ale ideme ďalej. Ideme bomby! Dobrý deň, prepáčte, že vás vyrušujem. Mohol by som vás na chvíľu zastaviť? Robím teraz taký projekt pre mladých podnikateľov a chcem robiť rozhovory vlastne s ľuďmi, ktorí mi prídu, že už si tými ťažkými začiatkami prešli. Niečo my nie, my sme štátna správa, my vám nepomôžeme. Fakt, A nechcete ani na krátky rozhovor? Ďakujeme krásne. Ďakujem. Štátna správa. Dobrý deň, takže môžeme po jednom, nie? Môžeme. Takže čím sa živíte? V podstate s kolegom sme obidvaja podnikatelia, máme Aha. spoločnú firmu. A v čom podnikáte? Vzdelávanie, vzdelávacia agentúra. Aha, ako dlho to už robíte? Tak to mi to robí 11 dlhšie, ja späť. Takže už za tých 11 rokov sa vám to už nejako rozbehlo, asi už máte aj stabilnú klientelu, nie a takto. A viete nám viac približiť nejaké vaše začiatky, že ako to vzniklo, ten nápad k tomu projektu? Tak nápad vznikol u kolegu Tomiho. Áno, v podstate ja som bol 8 rokov zamestnaný v korporáte, Uh-huh. kde som cítil také tlaky, že nemohol som nejakým spôsobom rozvíjať svoje sny a kreativitu. A tak som si povedal, že keď chcem robiť to, čo ma baví, tak potrebujem ísť na vlastnú pes. A myslíte si, že možno práve ten tlak z toho korporátu vás nejak posilnil k tomu, aby ste nabrali tú odvahu ísť podnikať? Jednoznačne. Bolo to vlastne to, že splniť si tie túžby. Robiť si veci tak, ako chcem ja, bez toho, aby mi niekto diktoval, že ako to mám robiť. Súhlasím, lebo ja si myslím, že dneska v tejto dobe veľa mladých možno by chcelo podnikať alebo začať podnikať, ale práve možno nemajú v sebe tú odvahu alebo nejakú tú iskru k tomu, aby vôbec začali a urobili ten prvý krok k tomu. Takže možno je nejaký tip, ktorý by ste zdieľali s nimi práve tým ľuďom na začiatku, že ako práve začať a ako prekonať tie strachy a strach z toho rizika? Mne najviac pomáhalo počúvať len seba, nepočúvať tých iných, lebo ostatní sa čudovali, že prečo odchádzam z firmy, kde som mal dobrú pozíciu, dobrý plat. Takže najviac mi pomohlo nepočúvať ostatných, ale počúvať seba, že čo je to, čo ja chcem dosiahnuť v živote. A určite vás to stálo nejaký počiatočný kapitál. Ako ste práve rozmýšľali nad tým, keď ste začínali podnikať, že možno nejakú väčšiu sumu peňazí práve teraz riskovať a dať ju do podnikania a odísť zo stabilného príjmu? Možno čo ste práve vtedy, čo ste prežívali vtedy? V podstate pracujeme v oblasti služieb, čiže tam sme nepotrebovali nejakým spôsobom kapitál na výrobu nejakých produktov, alebo služba je niečo, čo prichádza ako kebyže z kreativity a stačí ju potom len smotniť, takže nejaké obrovské úvodné náklady tam neboli, ale snažili sme sa šetriť ako kebyže tým, že napríklad marketing, web stránka, všetky tieto veci sme si snažili robiť v úvode sami, takže skôr to išlo tak, že pozreli sme sa na to, že čo má pre nás väčšiu hodnotu, ten čas alebo peniaze, ale vtedy zo začiatku ešte času bolo dosť, lebo klientov bolo menej, takže ten čas sme investovali práve do toho, že ušetrili sme, nehľadali sme niekoho, kto nám bude robiť web stránku, marketing, ale robili sme si to sami. Dobre, takže a možno ako ste hľadali, teraz je už veľa spôsobov, ako si možno pomôcť na internete, aj tieto AI a všetko, v tej dobe asi takéto vymoženosti neboli, ako ste sa k tomu dostali, robili ste s marketingom už aj predtým, alebo nie? Vôbec nie. Najviac pomáhalo naozaj stretávať ľudí v coworkingových centrách, kde proste boli ľudia z rôznych oblastí, kde sme si vlastne cez barter navzájom pomáhali, takže to bolo fajn, ako keby, že networkovať, spoznávať ľudí a takže sa navzájom inšpirovať. Takže ten networking je určite král v tomto celom, konexie a spoznávať ľudí, to je taký možno cieľ, alebo teda kľúč k úspechu v tom podnikaní, by ste povedali, nie? Určite áno, a ja by som aj odporúčal možno nejakým začínajúcim podnikateľom, ktorí sa práve možno boja toho úvodného kapitálu, že tým networkovaním viem nájsť niekoho, kto potrebuje práve to, čo ja viem dať, ja potrebujem to, čo on vie dať a tam sa možno aj dohodnúť cez nejaký barter, že nemusí to byť vždy priamo vyslovene o nejakom cashi, o peniazoch. Aby to bolo win-win pre jednu a pre druhú stranu. A môžem sa opýtať, ale nemusíte na to odpovedať, samozrejme už za tých 11 rokov, čo teda podnikáte, už to asi máte rozbehnuté, tak aký bol váš najväčší alebo najlepší rok, čo sa týka v rámci obratu? Koľko ste spravili ako firma? Najlepší rok bol práve minulý rok, čo paradoxne v teda našej branži bolo výnimočné, lebo kolegovia, ktorí tiež fungujú ako coachovia, lektori a vzdelávači v tých soft skills oblastiach, tak akurát sa sťažovali, lebo však máme tu nejakú krízu, dá sa to tak povedať. A veľké firmy, pre ktorých vlastne my pracujeme, pre ktorých zabezpečujeme školenia, tak
prvé, kde môžu šetriť, je práve oblasť vzdelávania a rozvoja. Takže kým kolegom sa minulý rok veľmi nedarilo, pre nás ten minulý rok bol najsilnejší. Sumu nebudem prezrádzať, ale za tých 11 rokov aktuálne 25 bola najsilnejšia. Zatiaľ tú 26 máme rozbehnutú ešte viac. Dobre, super. Môžem povedať, že dosť sa nám darilo aj počas korony. Čo sme tiež, lebo bolo to také zvláštne, že tým, že všetci boli doma, ale aj tak vlastne pracovali sme na tom, že sme učili, ako robiť sociálne siete. Takže to sa nám darilo. A čo bol možno, ste spomenuli, že teda máte nejaké kontrakty alebo zmluvy s nejakými väčšími firmami, pre ktorých sprostredkúvate to vzdelávanie. Čo bol možno ten kľúč k tomu, ako ste práve až upísali možno zmluvu s takýmito väčšími firmami? Čo to obnášalo dostať takýto kontrakt? To je zaujímavá otázka, na ktorú málo kedy viem tak presne odpovedať, lebo častokrát sa aj ostatní pýtajú, že čo sme robili, ako sme oslovovali tie firmy. No nijak. My sme si robili ten marketing v tom úvode tak dobre, že nemuseli sme my klopať na dvere v úvodzovkách, ale tie firmy si nás našli. Aj teraz, keď nás oslovia nejaké veľké firmy a sa pýtame, že teda z tých mnohých vzdelávacích agentúr si kvôli čomu vybrali práve nás, tak to, čo nám funguje, je naozaj tá autenticita, tá prirodzenosť, sociálne siete, recenzie. Takže vzájomne od ľudí, od vašich klientov povedali ďalším a tak to bolo. A hlavne nezabúdať si robiť ten marketing. Najlepšie je niekedy neoutsourcovať ten marketing, ale robiť si ho vo vlastnej réžii, lebo my sami vieme, že čo robíme, ako to robíme a kde sú naše silné stránky, takže to je asi to. Super. Tak možno už iba posledná otázka, čo by ste odkázali, tak nejakú radu zo vašich skúseností dokopy, čo by ste odkázali mladým ľuďom, ktorí chcú začať podnikať a takú kľúčovú, čo vám pomohlo v živote, či už v podnikaní alebo v živote, ako prekonávať rôzne situácie životné, čo by ste odkázali ako jednu takú vec? V úvodnej fáze, ako som vravel, že nepočúvať to, kvôli čomu sa to nedá, ale počúvať seba, ten svoj vnútorný hlas, lebo tam je ten skutočný hnací motor a rátať s tým, že prídu aj obdobia, keď sa nebude dariť a dôležité je vydržať. Ja si myslím, že kľúčové sú 3 roky. Chcel som povedať, že niekto už po 3 mesiacoch to vzdáva. A naozaj, ja si myslím, že kto 3 roky vydrží, tak si myslím, že to je dostatočná doba na to, aby sa etabloval na tom trhu. Dobre, ďakujem pekne. Ak chcete, môžete povedať, jak sa voláte, ak by vám to pomohlo ako PR. Sme vzdelávačka Kreativo. Dobre, ďakujem pekne, tešilo ma. Ďakujem. Tak sa majte. Tak ďakujem pekne, dovidenia. Tak, prvý rozhovor. Myslím, že to bolo dobré. Akože už to išlo prirodzene a to sa mi ľúbi, vieš, keď ti ľudia dajú tú energiu, že chcú hovoriť, tak to išlo úplne prirodzene, bol to veľmi príjemný rozhovor a myslím, že to splnilo účel. Povedali veľa zaujímavých vecí, z ktorých si vedia ostatní ľudia brať príklad, takže super. Aké máš pocity? Pocity výborné. Prvý je prvý a zvládnutý super na jednotku, takže... Si odpanený. Hej, som, takže... Jo. Paradoxne oblasť River Parku som bral ako, že možno nebude až taká úspešná na toto, ale vidíš, nikdy nevieme, čo to prinesie. Čo ti utkvelo najviac v pamäti, alebo že čo ti dalo, to čo povedali? Čo ti tak najviac utkvelo v pamäti, zarezonovalo v tebe? Tak určite tie veci, že oni mali práve odvahu neoutsourcovať si to, vieš, že proste išli do toho sami, robiť si to podľa seba, nepočúvať druhých. A práve to bolo také zaujímavé, že možno v dnešnej dobe veľa ľudí na všetko chce akože si outsourcovať všetko, aj marketing a všetko naokolo toho a možno práve toto ma zaujalo, že išli si za tým a robili si to podľa seba a tá autenticita, ktorú do toho priniesli, im vlastne priniesla to ovocie. A vlastne tým, že to asi robia s láskou a ich to baví, očividne, tak tie kontrakty prišli a prišiel ten biznis k ním, takže super. Musím sa opýtať, prepáčte. Rozbieram teraz takú komunitu pre mladých začínajúcich podnikateľov a pýtam sa ľudí možno, ktorí si už prešli tými ťažšími začiatkami podnikania, že ak by chceli zdieľať nejaké skúsenosti a tak, či by ste mali na mňa minútku na krátky rozhovor. Ak nie, je to v poriadku. Dajte 2 otázky. A môžeme na kameru? To nie. Dobre. To sa nepraví. Takže podnikáte, alebo čím sa žijete? Ja už som na takom ekonomickom dôchodku. Takže čo bolo vašou náplňou práce, keď ste mali kariéru rozbehnutú? Vyrábať nábytok a predávať nábytok.
A ako ste sa k tomuto dostali? Bol to váš cieľ, alebo ste to študovali niekedy? Bola, kedy bol nedostatkový tovar a nábytok. Ešte po nežnej revolúcii bol nedostatkový tovar, tak prvý moment bol, že si spravím fabriku na nábytok. A čo bolo možno ten hnací motor na začiatku? Určite to bol pre vás niečo nové, nejaký risk. A ako ste vtedy spracovali práve tento risk, že ste si povedali, že idem do toho alebo neidem, lebo veľa ľudí má práve problém, že nezačne vôbec. Možno má nápad, ale nemá odvahu. Ako ste vy toto prekonali? No, bol som sa pozrieť vo Viedni po otvorení hraníc, po nežnej revolúcii a videl som, že tam ten privátny sektor funguje, tak som išiel do toho normálne, že to musí výjsť. A práve pre fabriku a takýto biznis je určite dôležitý výber zamestnancov a ľudí a tým. Možno máte pre nás nejaký tip alebo trik, ako vyberať tých správnych zamestnancov alebo ako si ich udržať, aby pracovali tak, ako by to bola ich firma? Bol som 24 hodín vo firme a prvé roky a potom som si vybral tým šikovných ľudí, ktorí mali vzdelanie Drevárskú univerzitu vo Zvolene. Áno. A vy ste odtiaľ? Zo stredného Slovenska? Nie. Z Bratislavy? Ja som odtiaľ. Hej. Lebo ja som z Lučenca, to je kúsok od Zvolena, takže poznám Drevárskú univerzitu. Nábytok pani Dedinskej, taký úspešný. To je nábytok Lučeniec. Áno, poznám. To je nábytok Zvolen. Tak ste si ja ju vypracovali. osobne poznám tiež. Á, super. Ja som jej dodával nábytok bolatý. A ak by ste mohli, ešte posledná otázka, možno zdieľať nejakú myšlienku, niečo, čo ste sa naučili a pomohlo vám to úspieť v tom biznise a napredovať, čo by to bolo, ak by ste odkázali mladým ľuďom, ktorí chcú začať podnikať? Taká slušnosť, pokora, také byť taký pri čistom vedomí a svedomí. A toho ste sa držali celý. Áno, a nedá sa rýchlo zbohatnúť, proste je to krok za krokom, step by step, jak sa hovorí. Takže trpezlivosť je základ. Áno. Veľa ľudí... Stačí už, myslím, tých otázok. Hej, stačí? Ale Dobre, ďakujeme. Prajem mladým ľuďom, aby si to užili a boli trpezliví hlavne. Ďakujem pekne. Dobre, majte sa. Tak, A keby veľa ste mali zdravia. že 20 rokov, tak s čím by ste začali? Alebo aké by boli vaše prvé kroky, keby ste mali teraz že 20-25 rokov? Teraz? Teraz je to trošku už také zložitejšie, nakoľko všetky tieto vymoženosti, technológie sa tak otvorili. Mne stačilo odísť do Viedne a pozrieť sa, že čo tam je a v 91. roku to hneď doniesť a hneď to naštartovať a boli sme medzi prvými, ktorí sme takto fungovali. Ale teraz je to úplne iná doba. Takže kľúčom k vášmu úspechu bolo určite aj vidieť tie príležitosti nové a mať oči otvorené. Ale základ poviem, že mladým ľuďom, že vycestovať do sveta, všímať si, čo tam je. Áno. Lebo tu je to také zakrbatené, ale že sadnúť do auta, odísť do tej Európy, alebo najlepšie trošku ďalej, nejaké na západ alebo do Ázie? Ázia, Thajsko, Singapur a tam vycestovať. Myslím, že toto je veľmi, veľmi dobrá rada pre mladých aj pre nás. Vycestovať a všímať si, čo tam ide, ako tam tí ľudia žijú. Odísť do Thajska, choďte do Bangkoku, do 12 miliónového mesta a uvidíte, že tam je to trošku ináč ako tu. Ďakujeme pekne, majte pekný deň. Jedna zaujímavá vec, ktorú sme sa dozvedeli práve od toho pána, ktorý teda nechcel byť na tú kameru. Marko sa ho spýtal otázku, že čo by odkázal svojmu 20-ročnému ja, alebo čo by poradil 20-ročným chlapcom, ktorí práve začínajú, a on povedal, že no vtedy bola úplne iná doba, vtedy stačilo len vycestovať a bolo to ľahšie, stačilo mať len otvorené oči okolo seba. A to je pravda, veľká pravda, s tým súhlasím, že fakt stačí mať len oči na stopkách a presne to je napojené to, čo som ja hovoril. Len skúšať tie veci, skúšať a hľadať tie nové spôsoby, nebyť zaseknutý práve na tom jednom mieste. On na tú dobu, čo spravil, je, že vycestoval von po nežnej revolúcii, vycestoval a len túto za rohom do Viedne a zistil, aké je to tam vlastne otvorené pre tých podnikateľov, ako sa dá podnikať, a práve zistil, že už sa to dá aj tu, tak začal. No a v tejto dobe je to možno trochu iné, nie sú tie príležitosti tak ľahké, ale možno sa nám to zdá ľahké len preto, že už je to veľmi zaužívané, že už je to desiatky rokov, čo toto funguje a už je to práve normálne, možno preto sa to zdá ľahké, ale práve teraz sú tie príležitosti v technológiách a v online svete, preto si budujte svoj osobný brand, nájdite si spôsob, ktorým sa chcete uberať, a to je tá cesta, kde nájdete tú príležitosť v tom vyniknúť a v tom podnikať. Takže určite oči na stopkách, a to je dôležité, vnímať príležitosti okolo seba, vnímať, čo sa okolo vás deje a hľadať ten smer, ktorým sa budete vyberať. Prečo si myslíš, že je dôležitý osobnostný brand?
osobnostný brand v tejto dobe, lebo túto dobu a tento svet ovládajú sociálne siete. Povedzme si príklad na takých nejakých veľkých osobnostiach, napríklad v zahraničí, v Amerike. Povieme si príklad Kardashian Family. Ich brand je obrovský. Oni sú značka. Oni už len čokoľvek by začali, s čímkoľvek by začali podnikať, nemuselo by to byť ani kus dobre, ten ich produkt, tak by im to fungovalo a predávalo by sa to, lebo majú veľký svoj osobný brand a majú ľudí, ktorí ich nasledujú a kupujú tie veci. Hej, to je celá toho pointa, toho osobného brandu a Kardashianky a hlavne ich mama, oni to objavili už veľmi skoro a tá Kim bola pretlačená do toho showbiznisu, bola pretlačená k tej Paris Hilton, ako je nejaká asistentka, alebo dajme tomu podržtačka. A tým, že sa ona objavovala na tých kamerách, že si budovala svoj osobný brand, že začala byť poznávaná medzi tými ľuďmi, tak jej značka a jej osobnosť rástla a vidíme, kde to vybudovali teraz. Je to obrovský rešpekt, že dokázať si zo seba vybudovať také veľké meno je neskutočne ťažké a z toho mena sa stáva práve tá firma, tá značka. Preto, keď máte vybudovaný osobný brand, budujete si dôveryhodnosť, budujete si samozrejme zase kontakty a nové príležitosti, takže osobný brand je za mňa veľmi, veľmi dôležitý v tejto dobe plnej sociálnych sietí a ako som povedal, toho konzumu, kde ľudia konzumujú content a konzumujú vlastne akoby sami seba. Ako správne budovať dôveryhodnosť? Dôveryhodnosť, tak určite si myslím, že dôležité je pri budovaní dôveryhodnosti je byť úprimný, byť sám sebou, na nič sa nehrať a byť férový. Byť férový hlavne k ľuďom, ktorí pre vás pracujú a ktorí pracujú s vami. Nesnažiť sa niekoho proste využiť, ale ako aj povedali tí dvaja páni, proste ich kľúčom k toho, ako začali získavať kontakty a zmluvy, bolo že z odporúčaní. A ty, keď si buduješ dôveryhodnosť, vybuduješ si tú dôveryhodnosť u jedného, dvoch, troch ľudí, tak oni už o tebe ďalej hovoria, že toto je dôveryhodný človek, s týmto sa dobre pracuje, tento ťa nezradí, tento ťa nesklame, tento reálne sa s tebou rozdelí v tom a tú príležitosť budujete spolu. Takže dôveryhodnosť je určite o tom, že budovať si ten brand aj takto a byť férový, ale hlavne aj byť obozretný a dávať si pozor práve na tých neférových ľudí, lebo môže sa stať, že práve ak ste až príliš možno férový a príliš možno dobrý človek, tak práve tí horší ľudia to využijú a môže sa vám to vypomstiť. Preto treba byť tvrdý, ale treba byť férový. To by som povedal, že preto. Ako si ty budeš dávať pozor na tých neobozretných? Ja si myslím, že ja mám talent v tom čítať ľudí a navnímať ich už nejakých prvých spoločných strávených chvíľ s nimi. Dokážem navnímať tú energiu, takže to bola možno vždy moja výhoda v živote, že dokázal som veľmi ľahko prečítať ľudí a stále mám pocit, že to stále dokážem, takže proste dávať na svoj prvý pocit. Ak sa mi na človeku niečo nezdá od začiatku, tak do toho neísť. A ak sa mi zdá, tak ak mi moje vnútro hovorí, že go for it, tak ideme na to. Ešte k dnešnému dňu, čo by som povedal je, že tým, že som mal možno iba 2 rozhovory, ale veľmi veľa vám to môže dať tým, že sa rozprávate s ľuďmi a s rôznymi cudzími a zistíte, čím si prešli, čo zažili. Ako napríklad, ako bol ten rozhovor s tými 2 pánmi, oni povedali, že ten networking je základ. A toto je vlastne, ako keby tento projekt má aj znázorňovať to, že ukazuje aj tú cestu toho networkingu, že bez toho, aby ste oslovovali tých ľudí, aby ste sa rozprávali a hľadali si kontakty, tak je ťažké sa pohnúť v tom biznise. Lebo keď niekto povie, že vybudoval to sám, tak klame, lebo nikto to nevybudoval sám. Vybuduješ to s tímom ľudí, vybuduješ to so svojimi zamestnancami, vybuduješ to so svojimi partnermi, vybuduješ to s ľuďmi, s ktorými podpíšeš zmluvu a spoluprácu. Všetko je to o tých konexiách a o tom networkingu. Nikdy to nie je o vás samotnom. Preto choďte do ulic, hľadajte si networkingové podujatia, spoznávajte ľudí, komunikujte a možno prídete na nejaké nápady, ktoré vám toho dajú veľa do života, ktoré vám ukážu ten smer a možno spolu práve niečo vymyslíte a vždy viac hlav v kope, vždy ten tím je silnejší ako vy sám. Preto networking je král. Prosím vás, páni, môžem na chvíľku? Dobrý deň. Do you speak Slovak? No. Po slovensky hovoríte? No. OK, sorry. Bye. Budete behať pri tom? Áno. Robíme tak pre mladých podnikateľov, začínajú si a pýtam sa ľudí, ktorí možno majú nejaké skúsenosti s podnikaním, že ako si prešli tými ťažkými začiatkami. Podnikáte alebo pracujete?
Alebo teda pracovať. Podnikal, áno. A mali by ste čas na rozhovor? Viete, čo teraz počas behu, prepáčte, to ako keby ste pri sexe niekoho. Dobre, pred chvíľou ste mohli vidieť, detka som naháňal, no naháňali sme ho asi 5 minút alebo 6. Mal som také tušenie, že asi je podnikateľ bývalý alebo tak. No ale to je ten dedication, proste ideš za tým, odmietol, dalo sa to čakať, bol bez trička spotený a bežal, ale proste ideme ďalej. Ako si zistil, že bol podnikateľ? Alebo čo si na ňom všimol si? Neviem, bol taký otvorený, vieš, že proste, že bol taký, že aj keď bežal okolo nás, tak sa prihovoril, vieš, že tak, že videl som, že je taký otvorený tomu. A idem tu za tým chlapom. Pane? Mohol by som? Dobre, robím taký projekt pre mladých podnikateľov a chcel by som robiť rozhovory vlastne s ľuďmi, ktorí si možno tým podnikaním alebo tými začiatkami ťažkými už prešli. Nie, ďakujem. Nie, dobre. Nový. Nechci. Ale keby za ním nejdem, Nevieš. tak by som nevedel. Presne. Dnešný deň máme za sebou. Veľa mi toho ukázal, hlavne o mne. A hlavne mi potvrdil niektoré veci, ktoré som si aj myslel, že fakt je dôležité proste ísť. Ísť si za tým, urobiť to a potom až vyhodnotiť, prečo to nevyšlo, prečo to vyšlo. Dneska moja úspešnosť je z, neviem, možno z 30 ľudí, čo som oslovil, som mal 2 rozhovory, aj to teraz na konci. Ale len toto pravidlo potvrdzuje, že stačilo len pokračovať v tom a nenechať sa odbiť. A hlavne každé to odmietnutie ma niečo naučilo. Takže tešte sa na ďalšie videá a ďalší deň a ideme zase do mesta, do ulic, hľadať ľudí, hľadať úspešných ľudí a pýtať sa, ako to dokázali a priniesť vám kvalitný content.